V dnešnom videu sa pozrieme trochu viacej do môjho investičného pozadia, pretože v minulých videách som dosť hovoril praktické veci, hovoril som praktické rady, ktoré môžu pomôcť vám, avšak celom tohto videa je viacej, aby ste spoznali mňa, ako ja uvažujem nad financiami, čomu sa ja venujem a čo je pre mňa dôležité pri investovaní. Poďme na to. Perfect. Na úvod, moje meno je Ľuboš Kovár, som vlastník a šéfredaktorom kryptomagazínu SK, ktorého cieľom je zvyšovať finančnú gramotnosť na Slovensku. Okrem investovania do kryptomien pokrývame aj témy ako investovanie do nehnuteľností, do akcií a celkovo spoločný menovateľ tohto celého je to, aby sme zvyšovali finančnú gramotnosť na Slovensku. Investovaniu sa venujem už približne 10 rokov, z toho nejakých okolo 8 rokov sa venujem aj písaniu na kryptomagazíne. To znamená, že tvoríme tam obsah na základe toho, čo naši redaktori prípadne reálne žijeme, ako investujeme, ako sa zamýšľame nad financiami. No a za tento čas, nielenže pre mňa, ale myslím si, že pre mnohých z vás nie je problém si vybudovať aj 100 000 eurové portfólio, pretože z takých základných štatistík, aby ste potrebovali 100 000 eur, tak potrebujete 10 rokov investovať približne 200 až 400 eur mesačne, v závislosti od toho, či je ročný výnos od 8, prípadne až po nejakých 20%. Na Bitcoine to bolo skoro až 20% za toto 10-ročné obdobie, respektíve nad 20%. S&P 500 nehnuteľnosti tie boli niekde na úrovni medzi 10 až 15%, čo sa týka nejakého čistého výnosu pred zdanením, ale v rámci optimalizácie môžem tento výnos považovať aj po zdanení, pretože nehnuteľnosti, prípadne akcie vieme na Slovensku veľmi jednoducho optimalizovať. Takže neberte sumu 100 000 eur ako nejakú prekážku. Možno niektorí z vás môžu brať prekážku to, že 10 rokov je dlhá doba, ale jednoducho každý z nás bude musieť prejsť si rovnakou cestou a zároveň potom to už bude pomerne rýchlo rásť. No a tak ako to bude veľmi rýchlo rásť, tak to si ukážeme hneď na začiatku na nehnuteľnostiach, pretože tam to vyzerá veľmi zaujímavo. Takže prvá vec, čo je základom môjho portfólia, sú dve nehnuteľnosti. Ja sa venujem investovaniu do nehnuteľností prevažne na hraniciach s Českom. Je to lokalita, ktorá je ešte stále nemoc ďaleko od Bratislavy. Poznám reálne ľudí, nie je ich strašne veľa, ale sú aj takí ľudia, ktorí napríklad z Malaciek, zo Senice, zo Skalice a z podobných takýchto miest do Bratislavy dochádzajú, hlavne z tých Malaciek, hlavne z tej Senice, Skalica už úplne nie. Je to lokalita, kde všetky tieto mestá vedia mať ročný výnos na nájme okolo 6%, plus priemerný ročný rast v týchto lokalitách na tej danej nehnuteľnosti vie byť veľmi podobný ďalších 5 až 6%. Čo je však tá najväčšia výhoda, tak tieto domy, respektíve byty, by ma stali reálne skoro až 200 000 eur. Čo však je dôležité, nehniem sa po každom dvojizbáku, ktorý sa v týchto mestách objaví na tých hraniciach s Českom, čiže ako hovorím tie Kúty, Skalica, Senica, Malacky a tak ďalej, čo je pomerne blízko, pol hodinu až hodinu od hraníc s Českom, prípadne takisto hodinu maximálne od Bratislavy. Tak toto sú lokality, kde sa nehniem do nehnuteľností, ktoré stoja 100 000, ale radšej si počkám na nehnuteľnosti, ktoré sa blížia niekde k úrovni 85, prípadne 90 000 a snažím sa ešte zjednávať niekde blízko ku 80 000. To znamená, že mám výnos niekde až na rozmedzi okolo 10 až 12% za rok, ak počítam nejaký dlhodobý priemerný výnos za posledných niekoľko desaťročí v týchto lokalitách. Čo však ešte na tom zaujímavejšie, ja vlastním byty v hodnote skoro 200 000 podľa znaleckých posudkov, napriek tomu, že som ich kúpil alebo zjednal za lacnejšiu sumu, takže to je taký prvý benefit, že vlastne nemusel som do toho vložiť presne 200 000, ale len 160 respektíve 170 000 je tá hodnota tých peňazí, ktoré som potreboval na to, aby som ich kúpil. Avšak ešte tá väčšia výhoda je to, že môj vlastný vklad bol len 35 000 eur, pretože zvyšných približne 130 000 eur mi požičala samotná banka a ja som 20% doplatil z vlastného. To znamená, že za
35 000 eur, čo som do toho dal dneska, tak za takých 10 rokov tieto byty môžu mať veľmi reálne, dokonca skoro dvojnásobne vyššiu hodnotu. To znamená, že nejakých 400 000 ja skrze to, že splácam vlastne tú hypotéku z toho nájmu, ktorý prijímam za tie byty. Takže zároveň po tých 10 rokoch viem splatiť povedzme, že nejakých 30% z tej hypotéky, aj keď je pravda, že nejaká časť je istina, nejaká časť je úrok, avšak reálna napríklad investícia do toho bytu môže sa pohnúť z 35 000 niekde blízko nejakých 60-70 000 a stále ešte tých 100 000 na tej istine budem dlžiť banke. Čo je však dôležitejšie, tak dlžím stále banke 100 000 eur, avšak ja už mám byty v hodnote 400 000 eur, čiže mám majetok v hodnote približne 300 000 eur z 35 000 eur, ktoré som do toho dal po 10 rokoch. Je to modelová situácia, môžu tie pohyby byť rôzne, nechcel by som povedať, že je to niečo, čo je garantované. Chcem len hovoriť skôr o tom, že aká je mohutná sila toho zhodnotenia vlastného kapitálu pri nehnuteľnostiach. Čiže je to veľmi dôležité mať nejakú stabilnú prácu, aby ste sa dostali ku 200 000 eurovej hypotéke, prípadne ako ja som si zobral len 130 000 eurovú hypotéku, tak samozrejme nie je potrebné mať nejakú nadštandardnú prácu, nejaký CEO alebo nejaký programátor alebo niečo podobné. Bude vám stačiť cca priemerná mzda na Slovensku. Priemerná čistá mzda na Slovensku, obzvlášť v Bratislave, to vie byť ešte niečo lepšie. Takže toto je veľmi silný základ môjho portfólia, momentálne najziskovejší základ môjho portfólia s najväčším výnosom na vlastnom kapitále a zároveň nie je ani zložité sa k tomuto výnosu dostať. Tých zvyšných 65 000 je rozložených prevažne do rôznych aktív, ktoré nájdeme prevažne na burze. To znamená, že najväčšia časť je S&P 500. S&P 500 má viac ako 100-ročnú históriu za približne 10, maximálne 11% výnosom za rok aj s dividendami. To znamená, že z dlhodobého hľadiska viete na tom tiež veľmi pekne zarobiť. Také nejaké základné body, čo by som vedel odporúčiť ku S&P, tak je to, aby ste ho nakupovali prevažne, alebo teda optimálne cez ETF-ka, a to také ETF-ka, ktoré majú veľmi nízke poplatky. Prevažne odporúčam hľadať nejaké poplatky v hodnotách okolo 0,1% za rok, 0,2% za rok. Niektoré fondy, alebo teda správcovské fondy, ktoré investujú napríklad aj do S&P 500 alebo spravujú vaše peniaze a investujú to práve aj do napríklad S&P, môžu zobrať 1 či 2% za rok. To už môže byť veľa a v budúcnosti plánujem aj na toto natočiť video, že čo vie takýto 2% poplatok urobiť na nejakej dlhodobej báze. Je vysoko pravdepodobné, že po nejakých desiatkách rokov pri takýchto vysokých poplatkoch, čiže 2% versus napríklad 0,2%, tak pri tých 2% vám vie ten poplatok zobrať aj 25% z celého portfólia, prípadne dokonca ešte viacej. Takže odporúčam investovať do ETF-iek na S&P 500, najväčší americký index, vhodný pre začiatočníkov, pre pokročilejších. Nevyhýbal by som sa tomu prípadne nejakú časť portfólia investovať aj do nejakých špecifických akcií, ktoré môžu byť samozrejme aj v tom S&P, ale v rámci nejakej bezpečnej investície, ak máte nejakú firmu, máte nejakú prácu, máte nejakú rodinu. Pre mnoho ľudí nedáva zmysel sa venovať tomu, aby ste sledovali trhy a hľadali nejaké tzv. Gemy, čiže akcie, ktoré môžu urobiť povedzme, že 5-násobok za nejaké určité obdobie, to znamená, že nejaké rýchle rastúce akcie, napríklad zo sektoru AI, tak to zaberie veľa času, takže preto by som možno pre vás ako začiatočníkov radil skôr to S&P. Ja osobne vlastním aj nejaké akcie popri S&P, ale nič to na tom nemení, že v princípe stále je to isté, všetky tie akcie, ktoré ja mám, sú zároveň aj v tom americkom indexe, akurát navyše popri tom mám ešte nejaké svoje manažované portfólio na vlastné akcie. Takže v tomto smere ďalších nejakých 40% portfólia mám zainvestovaných práve do akciového portfólia a to primárne do S&P 500.
A mnohí z vás sa ma aj pýtate, že kde práve do S&P ja investujem, tak môžem vám odporúčiť brokera XTB. XTB zároveň do 100 000 eur mesačne, ak tu investujete, tak dokonca tu môžete investovať bez poplatku. To znamená, že maximálne zaplatíte nejaký minimálny poplatok za zmenový kurz, respektíve ako som spomínal na začiatku, máte tam napríklad tých 0,1 alebo 0,2% poplatok na tom, že vlastne ten daný fond vám to spravuje ako ETF. A to je teda obrovský benefit XTB oproti všetkým ostatným možnostiam, ako investovať do ETF, či už skrze banku alebo nejaké konkurenčné platformy, že tie poplatky sú tam strašne nízke a to vám za možno celý váš život, to znamená 40 rokov, kedy očakávate, že možno zhodnotíte svoj kapitál niekde na úroveň 600 000 eur, tak vďaka týmto nízkym minimálnym poplatkom, tak to je byť úspora aj 150 000 eur. Takže preto práve ja som si vybral brokera XTB a investujem u neho dlhodobo. Ďalšia časť môjho portfólia sú Bitcoin a ďalšie alternatívy. Je to približne 20% môjho portfólia a sú to aktíva, ktoré povedzme, že sú viacej rizikové, ale sú veľmi zaujímavé v tom, že napríklad samotné kryptomeny, ako som spomínal, za posledných 10 rokov, kedy ja investujem a venujem sa trhu, investíciám a tak ďalej, tak tieto aktíva urobili výnos 20 a viac percent za rok v priemere. To znamená, že nie len, že nejaký jeden rok mali výnos 20%, ale za celé toto obdobie stabilne robili 20% za rok, ak si to spriemerujem za toto 10-ročné obdobie, respektíve od 20 do 40%. V tomto smere, čo by som neodporúčal, sú nejaké menej známe altcoiny, ktoré povedzme, že nemajú nejakú základnú reálnu hodnotu, ktorú by vedeli postaviť na niečom, to znamená na nejakom cashflowe, na tom, že za tým stojí nejaký reálny produkt. Odporúčam sa vyhnúť aj nejakým altcoinom, ktoré len majú nejakú víziu, ale reálne neposkytujú stále nejakú žiadnu hodnotu. Takže preto je lepšie, keď tak už skôr investovať do Bitcoinu a v tomto smere, ako hovorím, je to moje vlastné portfólio. Ja Bitcoin beriem ako zaujímavú investíciu, ktorá mi priniesla veľmi zaujímavý výnos a predpokladám aj napriek tomu, že ten výnos bude pravdepodobne ďalších 10 rokov nižší, možno už pod 20%, že chcem aj sám ja mať minimálne nejakú časť portfólia v kryptomenách a verím tomu, že Bitcoin dlhodobo si nájde nielen v mojom portfóliu, ale v portfóliu veľkých fondov nejaké to svoje miesto. Bitcoin má aj svoje reálne použitie, to znamená, že mnoho ľudí ho používa na zaplatenie v kaviarni, mnoho ľudí ho používa na kúpu rôznych vecí, počul som aj rôzne príbehy o tom, ako sa za Bitcoin kupovali byty v Norsku, byty v Dubaji a tak ďalej, takže Bitcoin má tu nejaké to svoje miesto a zároveň najväčší správca aktív BlackRock taktiež ponúka svojim investorom alebo teda klientom možnosť investovať do Bitcoinu, takže je vysoká pravdepodobnosť, že odstupom času stále viac a viac takýchto veľkých fondov bude mať vo svojom portfóliu zaradenú nejakú časť tej celej alokácie aj v Bitcoine a to je práve ten priestor, v čom vidím, že by Bitcoin mohol porásť a ďalší dôvod, prečo by mohol porásť, je tá reálna využiteľnosť, prípadne to, že ľudia neveria toľko už reálnym peniazom, čiže fiat menám, euru, doláru a tak ďalej, ale veria práve viac Bitcoinu kvôli tomu, že má stabilnejšiu ekonomiku a má maximálne množstvo minci 21 miliónov, takže z pohľadu toho už len, že Bitcoin stále má rovnaké množstvo minci, respektíve maximálne množstvo minci a množstvo eura alebo dolárov v obehu sa približne každých 10 až 15 rokov zdvojnásobuje, tak zatiaľ čo euro za posledných 15 rokov stratilo polovicu svojej hodnoty už len na tom, že sa vytvára stále do nekonečna, tak už len z tohto dôvodu má Bitcoin dvojnásobne vyššiu hodnotu a je o mnoho bezpečnejšie držať peniaze, či už v tých nehnuteľnostiach, či už v akciách, ale obzvlášť aj v Bitcoinoch oproti tomu, keď máte len niekde peniaze vo vankúši, alebo teda pod vankúšom, alebo niekde v banke a robí vám to 1 či 2%. Takže z tohto dôvodu ja preferujem tieto 3 investičné smery ako najzaujímavejšie. A čo ešte je veľmi podstatné, tak sú také 3
Smery, ktoré ja napríklad do nich neinvestujem alebo nevenujem sa tomu, prvý z nich sú dlhopisy. Dlhopisy majú výnos v tom lepšom prípade nejaké 4% za rok, inflácia je 5%, nezarobil som, tým pádom neinvestujem do dlhopisov, pretože neposkytujú mi dostatočný výnos na to, aby to pre mňa dávalo zmysel do toho investovať. Takisto neriešim nejaké vkladové knížky alebo proste vklad na bankovom účte a podobne s nejakým úrokom 1-2%. Je to v princípe to isté ako držať dlhopisy a čakať a zhodnocovať, takže respektíve skôr znehodnocovať svoje peniaze, takže toto je ďalší typ aktív, do ktorých ja neinvestujem. A veľmi podobný názor mám aj ku zlatu, aj napriek tomu, že uvažujem nad tým, že možno nejakú časť diverzifikácie by som dal do zlata. Zlato je určite taktiež fajn investícia, ale nechcem zasa tvrdiť, že by som do zlata neinvestoval, pretože mám na to nejaký negatívny dôvod. Ten dôvod jednoducho je ten, že pre mňa momentálne zlato nie je nejako extra zaujímavé a negeneruje minimálne dividendy, respektíve negeneruje mi nejaký pasívny príjem z toho, že napríklad prenajímam nehnuteľnosť a viem tam mať obrovský výnos na vlastnom kapitáli. Takže z toho dôvodu momentálne zlato nie je v mojom portfóliu. Čo si z tohto videa odniesť a prečo toto portfólio je podľa mňa momentálne moje najlepšie portfólio, aké som mohol vytvoriť a za ktorým si stojím a v podstate asi by som najbližších niekoľko rokov to nejako nemenil, tak v prvom rade je to, že práve tie nehnuteľnosti to portfólio najviac ťahajú, avšak nedá sa úplne spoľahnúť len na to, pretože môže sa stať, že aj nehnuteľnosti môžu mať výpadok príjmu, to znamená, že ja budem musieť mať nejaké rezervy, budem musieť mať nejaké iné aktíva, na ktoré možno na úrovni nejakých niekoľko mesiacov budem musieť siahnuť a povedzme, že 2000 eurový výpadok príjmu z nehnuteľnosti kompenzovať buď nejakými rezervami, prípadne čiastočne siahnuť na nejaký iný typ tohto portfólia, ktoré vlastne mám. Veľmi dobre sa to doplňa s lacnými ETF-kami, do ktorých vlastne môžete začať každý z vás investovať aj dneska. To znamená, že nemusíte čakať, kým si ušetríte 17 000 eur na nejakú nehnuteľnosť v Senici, aby ste mohli začať investovať do nehnuteľnosti, do ETF-iek viete investovať od povedzme, že 10 eur mesačne, takže je to taká časť toho môjho portfólia, do ktorého ja viem investovať každý mesiac a nemusím na to mať nazbieraný nejaký väčší balík peňazí a samozrejme Bitcoin sa mi páči z toho pohľadu, pretože ponúka o mnoho väčšie výhody ako fiat meny, má o mnoho lepšie nastavenú ekonomiku a ako som spomínal, už len z toho dôvodu, že za posledných 15 rokov sa počet peňazí v obehu približne v každej mene zdvojnásobilo, tak tým pádom Bitcoin z tohto pohľadu, keďže má rovnaké množstvo maximálne bitcoinov, tak je o mnoho za mňa lukratívnejšia a lepšia investícia, ako mať len nejaké fiat peniaze v dlhopisoch a podobne. A to, že táto téza vyhovuje viacerým ľuďom, viacerým investorom, tak dokazuje aj to, že najväčší správca aktív na svete BlackRock taktiež zaradil Bitcoin do svojej ponuky a teda investori môžu investovať do Bitcoinu a v neposlednom rade aj mnoho iných investorov to vníma veľmi rovnako a v dôsledku toho cena Bitcoinu rástla viac ako 20% za rok a podobný výnos minimálne na ďalších 10 rokov očakávam, pravdepodobne nižší. Ďakujem vám za dopozeranie tohto videa, verím, že vám tieto informácie, o ktorých by ste mali vedieť, pomohli. Ak sa vám video páčilo, podporte ho určite lajkom a určite budem za to veľmi rád, ak si na toto video zapnete odber so zvončekom. Čaute.